Hej, dobe a dneska sa budeme malovať. Bude to iba ukážka, ako chcem sa skrášliť. Ako prvé by som zbrala toto a dám to takto na nejakú vec. Dobre. Teraz sa s tým utrem. Ups. Dobre, toto som mala na pleti. Teraz ešte toto používam a urobím si fúzi. Teraz, prepáčte, že to vás nepovedám, ale teraz to takto roznesem. Keď chcete, aby ste to, môžete to aj vyskúsiť, dievčatá. Nie chlapci, keď tak. Toto nasáknem. Lebo sa pozerám do zrkadla, nie na vás. A toto je keď tak na citlivú pleť, ružová micerálka. Teraz idem takýto krém. A to je nejaký Nivea Soft. To som dostala na Vianoce. Trošku zoberieme a dáme na pleť. Teraz aj to dáme takto akože. Dajte like a odber, som Mária Šelcová. Pozerajte môj TikTok Mária Šelcová a Instagram Mária Šelcová. Všetko máte v popisku. Dobre, teraz by som začala týmto. To je vlastne takéto nápery. A podľa mňa to vyzerá dosť dobre. Pred chvíľkou som to skúšala. Keď sa pozerám do zrkadla. Tutoriál. Vyzerá to hrozne. Dobre, vlastne sa nepočítajú. Toto som mala spraviť skôr, nevadí. Dobre, teraz to nanesem. Sekundu. Mám tu nejak nanesené. To vyzerá hrozne, sakra. No a idem si pre ďalšie malovatka. Dobre, mám tu maminkinu kozmetickú tašku. Toto je neviem čo všetko. Jak to použijem, neviem na čo všetko slúži. Oh my god. Zoberieme si takýto štetec a máme tu niečo takéto. No najviac k mojej pleti sedí podľa mňa táto najtmavšia. Ešte ho nakombinujem so strednou titrvem. A to čo je? A nejak to, stačí toho malé množstvo. Podľa mňa, iba to je taký doplnok. Napadlo ma to použiť. Ďalšie tu vidím nejakú takúto paletku. To bude
Predpokladám na oči. Toto, ale toto nechceme. A kde na oči? Povod. Kde na oči? Už mám niečo takéto na oči. A ja si chcem dobrať túto zlatú. Tak to zoberieme. Beriem. Dúfam, že si to nevšimne. To nejde vidieť. Tak rozhodla som sa pre rúžovú ligotavu namiešať s tou zlatou. Ako to bude vyzerať, ja neviem. Nejako to vyzerá. Teraz ideme na druhé. A ideme. Jedeme. A nejde to vidieť na kamere, ale ukážem vám, ako to naozaj farbí. Farbí mi to nejak takto. Takže to není poriadne vidieť. Sa ospravedľujem, toto je minutka. Toto už iba zoberám z tých bočných. No nejako to vyzerá. Počkaj. Nie! Ja to nechcem. Haló? Dobre. Teraz skúsime líca. Zoberiem. To nefarbí. To nejako nefarbí. Ja som celá trblietavá. To tak nemá byť. Sekundu. A to je všetko. Tunguje. Nevyzerá to dobre, tak to ešte pretlem svetlým. To pretrem. Nejak sa mi to podarilo, teda je už žarajba, ale teraz ja by som to potrela svetlým. Tady zaberiem takúto svetlú farbu. A takto by som dala ešte svetlej dosť. Dosť svetlej. Venku je, prepáčte, ale venku je babina sa baví s nejakým. Tak som ja. Idem ešte to pokúsiť. To som si čo pokašľala okom. Tak, to bude koniec tohoto oka, skúsim to rozmazať. Tak to podľa mňa môže už zostať. Zoberiem už iba toto. A už to je. Takže bojím sa, ale skúsim ešte toto. Mám to. Čo poviete? No nič, mne sa to nejak podarilo. Ja to nejak namalované. Tak toto je asi koniec videa. Samozrejme TikTok, Instagram a všetko máte v popisku. Pa, pa. Čauky, mňauky. Ešte sa vyhrávam radšej s týmto. Už to mám. Som si vyhráta dosť.
Tak sme u konca videa, všetko máte po písku a bye bye, čauky mňuky. Ja som prvé sveté príjmanie. No, tak povedala som, že budem končiť, ale nebudem. Neviem to umyť. Toto ma ide umyť. Počúvaj, to nejde zmyť. To čo mám robiť teraz? Čo mama mňa zabije? Pardon. To som nechcela povedať. To nejde dať dole. Mami. Vlastne nie, mami. On sa nemôže vedieť. A teraz si idem dať ešte túto kiwi masku. Začína ASMR. Takže teraz si ju otvoríme. Prečo to nejde? Takže teraz si idem doma. Ponáfať. Takže mám na sebe. Ideme počkať 15 až 10 minút. Stále neprešlo. Idem lepiť motýlkou na stenu. Všetky videá natáčam sama. Nemám žiadneho kameramana ani stíhača. Rozhádalo sa mi to tu po posteli.
se napít. La, la, la. Jdeme si zapnout telku. To nejde zapnout. Napište do komentu, čo vám jako ochutnať, aké jedlo. Do komentu a já ho prostě ochutnám, keď to půjde. Ty píš jakou Už to je 10 minut aj. Pojďme to dát dole. Oh my god. Nevím. Poskladám ju, dám zase do balíčka. Tak poskladáme. Jdeme ji dát zpátky do balíčka. Už to je v balíčku. Třeba vědět. Tak, čauky ďauky. A samozřejmě za už třetíkrát TikTok, Instagram, YouTube dole v popisku. Pa, pa.